Tak to sme Gamesgovi tam pri hre Outlast. V tejto hre je to hra Outlast, čiže to bude prvá hororová hra. To skúšal som to iba pohybovať sa a čiže ideme na to. Iba som sa zoznamoval kúsok s hrou. Dáme si difficulty, neviem, normál, čo sme. Normál znamená. Čiže sme nejaký reportér, milý Upsus. Ideme sa vnútrač pozrieť. A ďalej už neviem. Neviem. Dobre, ideme na to. Mám to na full screene. Čiže v pohode. Fajne to je. Sme v nejakom aute. Ako môžete vidieť, pozerám do jakého kľúčova radio FM. Mám celkom na dobrej grafike, takže neviem teraz, ale celkom pohodlne, že je také lepšie kúzu grafike. Ou, čo sa stalo s radiom? Ešte to radio ruší. Ou, nejde. Bug. Dobre, čiže nejaký psychiatrický systém, čo? Neviem. To už neviem, dobre. Komier. Kodlaci, čo sme, kodlaci! Oh, ok. Eko, skoč sa dobre. Jo. Parkour. OK, ideme na to. Left mouse. OK. Lampa. No čo sa tak hýbe, čo sa to stalo? Búrka dajaká tu bola, či čo? Neviem. Pancierové auto, ej ja. Som zdajú. Lovi šíf. Aha, dobre. Otvor to! Kúrňa, nedá sa. OK, čiže teraz ideme na vietu. No, bol som tu vietu, ale nie celý, iba kúsok som to hral. OK. Čo som chcel? Hneď som späť. Čakajte chvíľu, hneď som späť. Som späť, počujete, som ťa aj zapol hudbu. Ja som sa tak nevystrašil, keď taký sa dačo stane. Dobre, ideme na to. Tri. Tam tu dvere sú zatvorené. Možno nám to nebude húčať. Tá hudba.
Strašil. Kurde, to som nebol pripravený a vedel som, čo tam bude. Poď rýchlo, kurde. Zatvor pôjde, že tu je baterka. Mám baterku. Počítač, password. Všimla som si tam password, ukážu ho počkať. Password, hej. Počkať, či som chcel, jaj, počkaj.
get a fake. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Ešte niečo, prepáčte, že som nepozdravil. Čo, že som nepozdravil nás? Končí video, ale...
pokazal som úplne celé video, tak som preto to aj nekomentoval, ale nechcel som natáčať celé video odznova, čiže... Čus, dar, nadar, odberajte, lajkujte to video, popadne, zdieľajte. A čus a Outlast budem chcieť natáčať, neviem, asi neviem, koľko urobím sérii, ale urobím aspoň 3. Čiže čus, dar, nadar, odberajte, lajkujte to video, popadne, zdieľajte, čus.